Na tej dlhej ceste, no. Budeš robiť našim deťom zle? Áno, budem vrať všetky zle. A ty budeš ho brániť? Toto bude fajn. Ty detičko? Jasné. Dobre. Tak musíme spolu ten krásny vianočný stromček rozsvietiť. Čo poviete? Súhlasíte? Tak ide. Stromček rozsvieca. Rozsvieca. Tak ešte raz. Stromček rozsvieca. Výborne, krásne nám stromček svieti. Ďakujeme za spoluprácu, Mikuláš. Máte radi hádanky? Letia, letia hviezdy biele, čipkované všetky celé. Veľa ich je na stráni, tyčíš voda vo dlani, čo je to? Zajko k nemu pribehol, pod ihličie hneď behol. Stromček, výborný, kto to prvý povedal? Tak ho skúsime spolu rozbaliť, dobre? Takže poprosím detilence z materskej škôlky na ulici Andreja Sládkoviča. Ja som Mirka dobrá veľmi a vítam, že nepúšiel. Chcela by som také sanie, čo keď človek sadne na ne. No pozbudujeme ich trošku. Komu držíte najviac palce? Čertovi? Čertovi, nech to ide. Koľko snehu máte na sebe už? Koľko vám napadalo? Tuto máme tri komáčiky. Zatiaľ je to vyrovnaný boj. A na nich sú pripravené
veľké mikulášské vrecia. Mikuláš, máš aj ty také? Ty máš kože, ale určite máš aj vrecia. Koči sú vrecia. A traja ostanete tu. Čo nosíte napríklad vo svojom vreci? Sladkosti! Aké? Skús mi povedať. Pokreslite posledný obrázok, odložte fixky. Čokoládu, keks, cukríky. Takže porátame spolu, koľko vecí si nakreslil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A vy, dievčence, čo ste tu nakreslili? Dobre, ďakujem, zrátame toľko vecí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ešte lepší výkon. Poriadny poples. Deťurence, ďakujeme vám, že ste sa zúčastnili. Mikuláš vás odmení sladkosťami. Ďakujeme ti, Mikuláš, že si prišiel medzi nás, že si nás navštívil, že si nám rozdal sladkosti. Dúfam, že aj na budúci rok sa takto všetci stretneme a už vám je tu určite zima, takže by sme si mohli všetci na záver zatancovať vrabčací tanec. Poznáte to? Kto pozná vrabčací tanec? Thank you.